Čaute ľudia, toto je moje prvé video. Takže rozhodol som sa, že ďalej idem natáčať video. Ja som Adrianov kamoš, Kristián Kusej. A môžete si tie videá pozrieť môžete si pozrieť, napíšte si tam do Google, napíšte Kristián Medzera Kusej a tam si nájdete moje videa. A nezabudnite dať like. Takže prejdeme ďalej. Som bol na tábore a to tí chalani sa pýtala, či tam budú baby. Chalani, je tu na otázka. Budú tam baby nebo ne? Takže, jak si môžete všimnúť, ja som to dal do obrázok.